tak ako som aj ja sám, aj s kolegami naliehal, aby sme mali aj spoločný nákup plynu na úrovni Európskej únie, tak konečne Európska únia pod vedením Maroša Šefčoviča, nášho komisára, spustila platformu spoločného nákupu plynu, do ktorej sa môžu zaregistrovať nielen spoločnosti, ktoré dodávajú plyn, ale aj spoločnosti, ktoré konzumujú plyn. Čiže je to veľmi dobré aj pre Slovensko a pre slovenské firmy, ktoré už nemusia mať strach o dostatok plynu na ďalšiu vykurovaciu sezónu, môžu sa zaregistrovať a Európska únia ako oveľa väčší hráč nakúpi dostatočné množstvo plynu a verím, že aj za dobrú cenu. Čiže toto opatrenie by malo znížiť ceny na trhu s plynom a takisto určite zabezpečí, že toho plynu bude dostatok a nebudeme sa musieť ako pred rokom obávať, že pred vykurovacou sezónou toho plynu nebude dostatok a že budeme musieť sa uchyľovať k nejakému znižovaniu teploty a k nejakým výrazným úsporným opatreniam. Nedávno Európska komisia spustila túto platformu, môžu sa zaregistrovať tak spoločnosti, ktoré plyn ponúkajú, ako aj spoločnosti, ktoré plyn potrebujú a ju dodávajú, respektíve distribujú domácnostiam a podnikom. A pokiaľ ide o ten nákup spoločný pod záštitou Európskej únie, ten sa bude diať v nadchádzajúcich mesiacoch. Nemáme sa kam ponáhľať, v podstate potrebujeme opäť naplniť zásobníky plynu, ale to stačí aj v júni, v júli, auguste, respektíve vtedy, keď tá cena plynu bude na trhu najlepšou. To znamená, dnes totiž stále ešte čelíme, respektíve naše firmy čelia, že kupujú plyn za štvornásobne a dokonca vyššie ceny, ako kupujú americké spoločnosti. Čiže my môžeme byť radi, že máme dostatok plynu z LNG, ktorý je dovážaný aj z Ameriky, alebo z Norska, prípadne z Kataru, z Azerbajdžanu, ale ten plyn je bohužiaľ stále, ešte tá jeho cena je vysoká. A tento spoločný nákup plynu by mal aj prispieť k tomu, že tieto ceny budú nižšie a že nebudeme mať takú konkurenčnú nevýhodu, naše firmy nebudú mať takú konkurenčnú nevýhodu, akú oproti americkým firmám, ktoré môžu za štvornásobne nižšie ceny nakupovať tento plyn priamo v Amerike.